Samozrejme, že zás nestíhame a je to iba moja vina. Toto je Juro Danko, Juraj Danko, a.k.a. JD. My ideme dnes spoločne točiť náš prvý spot pre Tatraty. Presne tak. A vy môžete byť pri tom, asi by sme si mali pohnúť o hodinu a pol by sme tam mali byť. Ja sme už vyrazili. Ja som im povedala pred chvíľou, že jasné, už sme vyrazili. A ja sa tu natáčam na vlogy, vidíte, čo pre vás robím? Bolo absolútne jasné, že keď sa my dvaja niekde ponáhlame, alebo teda ja, ale tvoje vlasy hovoria za to, že ty si tiež v tomto divnom týme, tak sa musí stať najväčšia nehoda na výjazde. Už z Nitry. Dúfam, že to bude ok. Inak máme so sebou aj potvrdenia pekne v tom, že môžeme ísť točiť. Takže keď si mal rozpísaný hejterský komentár o tom, že prečo porušujeme nariadenia, tak neporušujeme. Ale napíšu aj tak, lebo komenty potom bude lepší boost, je aj zlá reklama, je reklama. Living for weekends, wishing I could take a break from this world. Running on a hamster wheel, but searching for something I can't feel. I just wanna... Ja som sa na to si dal, chcem ísť domov. Ja sa nachádzam už s Tomášom Slovinským. Je to astrofotograf, je to tak? Je to tak. Ideme pozorovať hviezdy. Ale to všetko uvidíte v tom spote, ktorý ideme robiť. Balíčkom od Tatraty ma vyzvali, aby som sa vydala na tajomné dobrodružstvo a spoznávala prírodu. Ja sama neviem, do čoho idem, ale určite v tom budete so mnou. Tak poďme. Že ja prídem a tým povie, že čau Beka, ja prídem k tebe, a je, že ahoj. A tým povie, že ja som Tomáš Slovinský, som astrofotograf a dnešným dobrodružstvom si prejdeme spolu. Čiže mám sa predstaviť ešte predtým, než sa ťa spýtam, či si pripravená na to. Áno. Čau Beka, no vítaj. Ahoj. Ahoj. No vítaj. Do kilu. Čau Beka. Ahoj. Vítaj. Ja som Tomáš Slovinský, som astrofotograf a dnes nás spoločne zoberiem na úžasné nočné dobrodružstvo. Pozeraj tie hviezdy. Ja aj tak ostávam. Juraj, dobre? Mne už fúka do chrapy. Ježiš, chlapec z mesta. Oheň mi zapálte, zima mi je. Kto mi donesie McDonald, tak nič, lebo to si kúknete až keď budem doma. Nejaké stejky, rezne máme? Poprosíme si niečo. Spravíme si tu, že drevo s drevom. Hlavne, že v aute máme... Catering, ktorý som robila jedla, pol dňa. Tu to iba vzduch lapám na prázdno. Hlavný kameraman. Tak čakám na to, že by sa mohol ísť domov. Ty had! Teraz čakáme vlastne, kým sa zotmie, aby tento pán, aby mohol ísť na vec fotiť. Koľko je asi hodín? 8? Pol. A toto asi nepatrí do nejakej. Je asi pol 8, budeme čakať minimálne do 8, kedy sa ukážu prvé hviezdy, ale tým, že je tu malé svetelné znečistenie, tak to vyzerá tak, že tie hviezdy uvidíme celkom skoro. No a uvidíme, koľko tu budeme zostávať, aby sme mali super zábery. My potrebujeme nafotiť hviezdy. Som hviezda. Ja poďte. Tu je hviezda. I'm soaring above it. It all, I just wanna be free. Black midnight. My máme dotočené, Juraj šoféruje a ja, môj zlatý, tu mám manufaktúru na výrobu chlebíkov. Pekný na chlebíky, čo skoro v predaj. Všetko tu je a tu mám ešte aj šišky. Ja si myslím, že catering akože fakt not bad. No. I've been sleeping through the long night. I
I've been shining in the sunlight. I've been thinking how I'm alright. There's a reason for my feelings. There's a reason why I'm healing. Yeah, I feel higher than the ceiling. All because of you. You and I were so sweet, so sweet. Talk until we asleep, asleep. Every night I fall deep, in love. Cause you really get me, make me fall to my knees. Every night I fall deep in love. Yeah. Toto bolo mimochodom veľmi príjemné fotenie. Lucia ma nenormálne dobre namalovala. No, normálne mi je až ľúto, že nemám to kde využiť dnes. Keby nebola pandémia, tak idem večer na drink. Ako nejaká femme fatale. No a teraz môžem ísť ako femme fatale vyvenčiť psa. Kozmo. Nevadí. Dám si tepláky a budem femme fatale aj tak. No a Nicole fotí jak úplne že kráľovná, takže sa veľmi teším na výsledok. Je inak dosť možné, že vy keď pozeráte tento vlog, je už asi veľká časť tých fotiek vonku, pretože tento vlog môže ísť von až po tom, čo dáme von Tatraty. A ak ste ho nevideli, a ja som presvedčená o tom, že Tatraty vyšlo fantasticky, tak si pozrite aj to. Ešte niečo som chcel povedať. Podľa mňa to bude stať za to. Juro Danko bol za kamerou a nastrihali to chalani z Triadu. Úplne, že výborná spolupráca s mojimi bývalými kolegami a to ma veľmi potešilo, pretože to celé klapalo. No a spolupráca aj s Tomášom Slovinským bola super, takže táto spolupráca Tatraty bude určite odteraz benchmark, ako by to malo vyzerať. Pozrieme, čo som to chcela povedať. Toto, je toto už koniec vlogu? Asi to už je koniec vlogu. Nezabudnite mi dať odber, nezabudnite mi dať like, nezabudnite mi subscribovať kanál. To je hnusné slovo. Subscribe to my channel. Musím končiť. Takže tak. Jaj, no a napíšte mi komentár. Napíšte mi, ako sa vám páčila reklama na Tatraty. Čaute. Ktorá je tvoja obľúbená hviezda? Moja Mariah Carey. Dobre.